Mobil, kľúče, peňaženku, teba. Chcem mať stále pri sebe. Náš vzťah nie je ideálny. Som promiskuitná. Často ťa mením za druhú, mladšiu, krajšiu, bezchybnú. Ničí ťa to, ja viem. Musím ti ubližiť znova. Chcem ti ubližiť znova. Trhám ťa na kusy. Bezcitná. Rozpadaš sa mi v dlaniach. Odhodím ťa. A predsa pre mňa toľko znamenáš. Tvoj dotyk nikdy nie je taký studený ako ľudská ruka, čo stratila spojenie. Každou sekundou si krehkejšia. Hádžem na teba všetky svoje starosti. Už nevládzeš. Každý môj dotyk bolí ťa. Nie je to fér. Nie je to tvoja vina. Nikto nemôže uniesť všetky moje pocity. Viem, že sa snažíš. Do posledného vlákna stojíš pri mne, hladíš ma po líci a tížko šuštíš. Všetko bude fajn, ale ja ti neverím. Opäť ťa zrádzam.